Takže ešte raz vrieskajte, kričte. To tak, keď máte hostia v kapele, on nevie, čo hrať má. Tak len vrieskajte. Dneska mi to ukázala, že to má. Hej, jasno. To je jak divadlo. Ísť do publika. Ja mám smutná pocit, že by sa ma nespoznali. A prídeš tu ma vymeniť program za gitaru. Dobre. Nevadí, že nám intro nevyšlo. Aj tak sme kapela Jožko Šimčisko. Pripravte sa na nadielku nebeskej hudby. Raz, dva, tri, štyri. Na ulici sedí slon. Chobotov, neviem čo. Prišla k nemu Branka, sadla na konár. Prišla druhá Branka, sadla o podiaľ. Prišla tretia Branka, sadla na vetvičku. Zaspievajme si túto pesničku. Na ulici sedí slon. Búcha kovo do betón. Prišla jedna Branka, sadla na konár. Prišla druhá Branka, sadla o podiaľ. Prišla tretia Branka, sadla na vetvičku. Zaspievajme si túto pesničku. Na ulici sedí slon. Put your hands up, yeah! Chobotom. Prišla jedna Branka, sadla na konár. Prišla druhá Branka, sadla na konár. Prišla tretia Branka, sadla na vetvičku. Zaspievajme si túto pesničku. Na ulici sedí slon. Búcha chobotom betón. Prišla jedna Branka, sadla na konár. Prišla druhá Branka, sadla na konár. Prišla tretia Branka na vetvičku. Zaspievajme si túto pesničku. Na ulici sedí slon. Búcha chobotom betón. Prišla jedna Branka, sadla na konár. Prišla druhá Branka, sadla o podiaľ. Prišla tretia Branka, sadla na vetvičku. Zaspievajme si túto pesničku. Na ulici sedí slon. Búcha chobotom betón. Prišla jedna Branka, sadla na konár. Prišla druhá Branka, sadla o podiaľ. Prišla tretia Branka, sadla na vetvičku. Zaspievajme si túto pesničku. Na ulici sedí slon. Búcha chobotom betón. Prišla jedna Branka, sadla o podiaľ. Prišla druhá Branka, sadla na konár. Prišla tretia Branka, sadla na vetvičku. Zaspievajme si túto pesničku. Potlesk. Ja som zabudol
ja som zabudol, čo som mal doniesť. Zase svetlá! Svetlá. Opäť prejdeme do emolu, je to drsnejšie. Dámy a páni. Dámy a páni. Váš potlesk. Vítajte na Trebišovskej ulici. Kto videl Garzu? Kto na ňom bol? Nikto nepochopil, lebo sa nesmejú. Oni sa duši smejú. Od duše k duši. A k Dušanovi. Takže... Dáme takú klasickú moderátorskú fintu, že rozhovor dvoch moderátorov. Pamätáš si, Paľko, na nášho klaviristu Dušana, ktorý jeden čas s nami bol v zbore? Áno, určite si na ňo pamätá aj Františka. Kto z vás si na ňo pamätá? Hore ruku. Áno, len Františka. Výborne, ale teraz vám dáme niečo, čo by mal rád. Súvisí to s tým. Niečo, čomu by sa Dušan potešil. Zrejme. Ideme na to? Možno to niektorí poznáte, možno nie. A ja by som vám Ale chcel my to povedať, máme veľmi radi. aby ste boli slobodní a nesedeli ako pňáci na tých stoličkách, pretože naše srdcia krvácajú, keď vás vidíme nezabávať sa. A my sa zabávame. A určite to nie je naša chyba. Nie. Ideme na to. Narodzil się Kristus Pan, mesel, mesel. Róża kwetla, wykwetla, radujmy się. Z života čistého, ľudského, Kristus Pán się narodzil. Koniec. Teraz by sme... Ako vidíte, hráme na playback. Áno, je to tak. OK, takže teraz by sme poprosili zase vašu podporu pri niečom, čo sa vám určite bude páčiť, ako usudzujeme z vašich usmiatých tvári. Neprekopíroval si svoj text? Totiž to som na to zabudol. Dobre, nevadí. Tak by sme poprosili, aby sa zapálili asi všetky svetlá. A privítajme potleskom pána Farára. Pána Farára. Ktorý si nemohol vybrať vhodnejšiu časť nášho programu, aby sem prišiel. Takže teraz si zopakujeme jednu z piesní, Ktoré ste mali možnosť počuť v našom farskom kostole. a spievali túto pieseň zbor Magnifikát. Zbor Židov, som chcel povedať. A táto pieseň... Je krásna. A už sa Ak tu poviem, že k nej mám špeciálny vzťah, zaiste budete vedieť, o ktorú pieseň sa jedná. A keď jeho ocko pred polnočnou show začal spievať solo, Jay sa v kostole sám postavil. Nehovor to pred pánom Bez Farárom. hanby. OK, priatelia. Ale aby sme neopakovali po našich starších kolegoch zo zboru Magnifikát, rozhodli sme sa túto pieseň zaodieť do mládežníckeho kabátu. Ako je vám známe, mladí ľudia počúvajú štýl zvaný hip-hop. A my sme sa rozhodli priblížiť sa k im. Lebo ste tu všetci mladí, tak Paľko, vieš, že kedy musíme začať? A upozorňujem vás, táto pieseň, ak sa vám bude zdať dlhá a nudná, je to len váš problém. Je krásna v celej jej dĺžke. Ale vieš, kedy máš začať, lebo to tam máme presne, že by nám to presne vyšlo. Po druhom. To klope tam, My dvaja chudobní, že vám dám. len noc ľachaterný, prosíme si ponížene, z ďalekej sme prišli zeme. Nepoznám vás, Prosíme, pustite nás, môže byť. veď ísť jebie nás byt. Vodarovná je vaša reč, nie do miesta choďte Poďte preč. Kto
Kto je zas tam? Muž s chorou manželkou. Kto je klam? Majte súcit s ňou. Odplatu vám Boh dá za to. Isté nebo, ak nie zlato. Čo má potom? Nech žehná Pán váš dom. Čo z toho mám? Veď Boh dal všetko nám. Nechcem počuť takúto reč. Povedal som, choďte preč. Si se zastup. Pre Boha maj srdce. Pre žobrotu. Pre srdce trpiace. Nový život, zmilujte sa, čaká A Boh. platí to? Nie, to ešte nie teraz. Jakže nie? Ty si pokazal naše solo. Zbytočná reč, nie roboty, miesta niet pre žobroty. To si vynechal, to nie to nie. Počkaj. Ideš. Nerušte ma! Nechceme už prosiť. Na skromné miesto. A máš talent? Oj. Dobre, ja som poslednú slohu. Nevyberaj žobrácky host. Pre vás miesta máš. Do! Ale skončili sme na čas. Ja ešte sa kláňam, že ty sa tam ruky chytáš.